Takže zdravím vás, priatelia. To je opäť Paolo Smutný z Karnaku. Karnak, Luxor, Theby, jedný z najstarších miest historických v Egypte. Takže vám to ukážeme. Toto je vstupná časť. Jeden z takých najobrovitejších chrámov. Máme aleju so sfingami. Niektoré majú hlavy, niektoré nemajú. Ale toto sú také s baranými hlavami. Hej. Oni to zrejme aj prispôsobovali obdobiu, hej, v ktorom sa chrámy budovali, čiže kedysi dávno 4400 pred letopočtom sa začalo obdobie býka, je to zobrazené aj na narmerovej palete. 2200 zhruba bol baran, hej, čiže od 2200 do prelomu letopočtov baran. Potom sa začalo obdobie rýb, čiže tá Kristus. Kresťania si dávali značku, najprv nie kríž, ale značka bola ryby. No a my sa dostávame do vodnára. Takže to máme. قول لي اخبار الدنيا. Ako je to kombinované aj inými rečami, keďže je tu momentálne veľa turistov, lebo je dobrý čas. Je tu len do 30 stupňov, čiže nie je taká horúčavá, ako keby ste išli v strede leta. Takže teraz nebudem až tak veľa rozprávať. Skôr to nechám na poslucháčov, nech si to celé vypočujú. Tie chrámy boli tak budované, že do určitej časti bol prístup verejnosti. Táto je už s hlavou človeka sfinga. A do určitej časti mali prístup len kňazi, špeciál na to určený. Máme postavy faraónov, čiže keď má faraón nohy spolu, ruky prekrížené, to znamená, že to je posmrtné nejaké zobrazenie nejakého panovníka. Pokiaľ má nohu vystrčenú dopredu a ruky vedľa teba, to je živý panovník. Takže tam máme živých. Tu máme mŕtvého. Kde šla Petra? Niektoré sochy sú také zachovalejšie, niektoré menej. Kde sa fotí? Aj tu je, no. Dobre, a toto sú už len také so sochami nádvoria. Čiže takýchto strážcov. Tu máme zomrelých s prekríženými rukami. Žijúce postavy zobrazené. No toto je ale robené v mäkšom materiáli, čiže ten mäkší materiál, ten rýchlejšie zvetráva, vápenec, čo je robené zo žuly, tak to je tvrdší materiál, dlhšie vydrží. Dlhšie vydrží, no. To je taký obrovský chrám, hej. No. Obzerajte si, čo vidíte. Aha. Priblížime. Asi tak.
Čiže čo povedať k egyptskej civilizácii? Je to dedičstvo Atlanťanov. Čiže keď Tot po páde Atlantskej ríše, čiže stala sa potopa, po tej potope boli inštalované frekvenčné bariéry, ľudstvo upadlo, pretože vlastne duše nemohli unikať už potom zo slnečnej sústavy, stratili sa kryštálové technológie, antigravitačné technológie, tak postupne už ľudia stratili schopnosť vyrábať tie pokročilé zariadenia. No ale vidíme ešte aj v tom Egypte vlastne tam, čo si ešte vždy ostalo, lebo tam sa presunul Tot, Atlantean, ktorý sem prišiel s partiou. No najprv ho privítali domorodci nie veľmi pekne, čiže oštepami, kopiami, lukmi a všeličím. No ale potom im ukázal nejakú tyčovú zbraň, ktorou tam začal postreľovať, ktorá vyžarovala určité lúče. Tak potom sa mu aj klaňali a si ho začali uctievať. No a ten ich začal učiť všetkému možnému. Čiže oni prešli z takej úrovne, ako máme povedzme nejaké kmene niekde v džungli, v Amazónii, alebo aj také v strednej Afrike, alebo niekde tam v Indonézii, čo žijú takým úplne jednoduchým, primitívnym životom, tak postupne začali rozvíjať poľnohospodárstvo, remeselnú výrobu, no aj ostatné veci ako staviteľstvo a naučili ich astronómii a iným poznatkom. Takže zase sa to trošku prebralo, obnovilo. Ešte boli aj niektoré technológie k dispozícii, no ale časom potom to zase viac upadlo. Čiže najstaršie sochy sú v najlepšom stave, tie, čo sú z toho granitu, najdokonalejšie upravené. Aj hieroglyfy sú robené tak, že sú vypuklé. Hej. Toto sú už také, čo sú zapúšťané. Hej. Tiež je to veľmi dobre zobrazené. Taká tuto hore symbol lietania, taká včelička. Hore. No, dalo by sa čosi aj poprekladať. No. Vidíte tieto rozety hore ako lotosové kvety. Čiže paráda. Obrovské bloky z vápenca. Čiže určite tiež náročné na prepravu. Väčšinou to skladali z takých akože kamenných kruhov, niekoľko tonových, by som podal až tak do 10 tón. To mohlo mať tie jednotlivé dielce. Takže zaujímavé, že tie najväčšie poznatky ešte teda boli v tých najstarších časoch, v tom preddynastickom období. Tam sa aj nachodia, aj čo sú v múzeách, tie také misy, vázy z dioritu, čiže zo žuly. Niektoré sú hrubé len 2 mm, čo je priesvitné. Čiže pýtal som sa technikov, aj našich, aj amerických, či by to vedeli vysústružiť, alebo čo si také, že nie, nevedia, ako teda to bolo urobené. Takže nie je to na nejakom kruhu vyrobené, pretože to je žula, to nie je nejaký mäkký materiál ako hlina. Takže možno nejakou plazmou, nejakými lasermi, nevieme, čím to rezali, alebo dokázali to zmäkčiť. A takto potom vyrábali. Je zaujímavé, že tie jednotlivé rozmery, napríklad ten spodok vázičky, keď zoberieme, že je jedna, tak tá hrubšia časť je, ja neviem, že pi, alebo odmocnina zo 6/3 a podobné cifry. Takže matematické formuly, čiže muselo to byť nejako CNC mašinou, alebo čím programované, robené. Tuto je dvor pilónov.
Čiže to sú pilóny alebo obelisky po našom. Hej. To je taký plán. Dobre. Čiže tu máme plány a tuto máme pekné obelisky. Týchto veľa neostalo, pretože väčšinu odniesli do Paríža. Tam je to na námestí, vo Washingtone. Hej. A tak. Čiže má to tiež mnoho tón. Náročné to bolo na postavenie. Tento je veľmi pekný, hej. Čiže ho trošku takto oskenujem si až do výšky. Na ním nám svieti slniečko. Tam sú také nejaké ty. Môžeme ísť aj tam. Hej. Takže je tu tiež čo pozrieť. Toto je robené tak, že vypustené symboly. Tu sú zase zapustené symboly. Toto je mäkší materiál, do tohto sa dalo, ale tamto toto vyzerá tvrdý. Toto vyzeralo žula, ale s tým vidíte, aký mali už tí dynastické problémy. Čiže do tej žuly to už nebola sranda. Hej. Ale čo je pre dynastické obdobie, tak to je tak kvalitnejšie urobené, že nevidno tam také nejaké preklepy, hej, kladívkom alebo odštepené. Čiže veľmi si na tom dali záležať. No. To má čas, nech si prečíta. Múr na rekou, hej. Ale tam nejaké anky sú zobrazené, také tie nilské kríže. To máme tiež faraóna. A hore má čo? Nejaký kvet. Lotos podobne. Niektorí sa hovorí, že dokonca konope. Stade to je krásne zase späť obraz na ten obelisk. Takže Jarino, hoď nejakú faraónsku pózu. Čiže máš dosť. Čo? Že reku, hoď ti nejakú faraónsku pózu. Hej? Ja? No. To sú 2 dní tam. Keby som to bol v lete, tak to zomriem. No veď. To robím celý život na strete. No. Hej, tak máš dosť takého, že vyhriatia sa, no. Tak to by malo byť pri mori. Tak. No tu je ešte také ako v Hurghada má 27, a tu je 30. No tak nie si pri mori, si No. kamenom. Ale tu je teplejšie tu. 25 Hurghada, tady 30, 20. Hej, alebo tak. Čiže je tu rozdiel, no. Toto je táto je žijúca postava. Toto je žula. Používali také špeciálne zariadenia, ktoré držali v rukách z rôzneho materiálu faraóny a dobíjali si tak energiu. Možno pôvodne tie zariadenia mali aj inú funkciu. Bolo to buď z kovu, alebo z nejakých materiálov. Okay. Yes. Čiže také horové tyče sa to aj zvykne volať.
Propagoval to veľmi Valery Uvarov a keď je to správne urobené, tak dokáže to posilovať, dobíjať energiu. No, vyzerá to ako taká malá činka bez kotúčov. Takže tak. Čo vidíme, to je obrovský komplex. Sú to masívne bloky. No ale toto sú také tie ešte v tejto strednej ríši a novej ríši a v tom medziobdobí používali bloky na stavbu väčšinou, čo mali niekoľko tón, hej. No ale zaujímavé, ako čo sa pripisuje, že starej ríši, tak to sú vlastne aj tie všelaké predpotopné, tak to sú radové 10, 20, aj do 80 tón a niektoré aj viac tie bloky. A ešte tak kvalitnejšie opracované, bez fugy, bez medzery. Vidíme tiež takého panovníka. Má žezlo. Znaky moci. Čiže aj tí panovníci, hej, používali aj nejakých strážcov, ale nie len bodyguardov takých silových, ale mali aj takých strážcov, ktorý teda vedel, akú má auru dotyčný človek a podľa aury vedeli, či je bezpečný alebo nebezpečný. Či môže vstúpiť ďalej, alebo nemôže, hej. Čiže podľa toho vlastne, aké má úmysly, čo na základe tej aury je pekne vidieť. Čiže tiež obrovské sochy. Toto sú také 50 tón. Môže mať možno aj viac. Možno aj do 100 tón. Aj viac. 100 tón aj viac. No není na to vidět, já to taky nevidím. Ťažko povedať tiež, či to je z toho obdobia, ktorému sa to pripisuje, podobne aj tie memnónové kolosy, ktoré vyzerajú trošku podobne, len sú tiež v takom horšom stave. Tak sa Amenhotepovi III. Pripisujú, ale to je to obdobie, keď vládol aj Tutanchamón a Achnaton, čiže z tej dynastie, ale niektoré náznaky hovoria, že to môžu byť oveľa staršie sochy, ktoré len ako repasovali, čiže použili znovu. No, čiže tuto je krásny záver, takto si to pozrieme. Vidíte, komplex je obrovský. Máme vzadu aj minaret, ďalšia časť chrámu, vstupná, výstupná. No. Takže tento Todd Atlantean, čo ich naučil? No, on totiž to žil v tej Atlantíde, tam bola vyspelá technologicky, čiže antigravitačné zariadenia, kryštálové techniky, čiže klasicky naše počítače, satelity a podobne. Čiže tu si pozrieme detail, taký plán, že je to skutočne obrovské. Sice nejak zobrazené, čo robili tí dotyční, ako sa živili, ako pracovali. Takže Egypťania čo si prebrali a hlavne tie podstatné veci, také jednoduchšie, ale dôležité pre život si zachovali, aby tá
civilizácia vydržala. Samozrejme, nie všetky veci boli povolené pre všetkých, hej, čiže aj tie technológie, niečo mali aj to, čo si myslíme, že nemali a mali tie technológie určité, len oni sa nepoužívali tak, ako dnes sa používa spotrebná elektronika, že mobil má každý, počítač má každý, auto má každý, dalekohľad má každý, foťak má každý, ale vtedy to bola záležitosť nejakej tej akože špičky, tých vládnúcich a tých kňazov, z ktorých tí kňazi často neboli kňazi, ale boli to rôzni vedeckí a technickí pracovníci. Hej. A venovali sa rôznym, nielen takým fyzickým odvetviam, hej, čiže vede, ale aj tým duchovným, čiže psychológia, dajme tomu, hej, alebo potom telepatia, hej, hypnóza, všetko možné, no také z tej oblasti, že čo už veľmi nevieme. Dokonca si predávali vedomosti na spôsob jogínov. To boli zasvetení už, čo prešli viacerými stupňami. Takže predávali si tak, že za určitého faraóna niektorý ten jogín, tak povedať kňaz, hej, egyptský, dokázal akože sa uviesť do takého stavu, ako čo aj majú naše medvede alebo nejaké škrečky, čiže čo cez zimu spia, čiže normálne ho akože dali do takého sarkofágu, sarkofág zablombovali, on upadol do toho stavu takého dlhodobého zimného spánku, no a potom ho niekoľko dynastií, povedzme 100 rokov alebo 300 alebo 500 znovu prebrali. Čiže takíto potom boli radcovia pre ďalších faraónov, tí kňazi, hej. Čiže uviedli sa do takého stavu, spomalili si tep, tlak, všetky tieto funkcie životné, ich dali do sarkofágu, zablombovali a o niekoľko storočí ich prebrali a títo slúžili potom ako radcovia pre ďalších faraónov. Čo si to takéto využívali. No, tak, asi tak. No a o týchto veciach sa málo niektorí hovorí, takže. Ako jasné, že aj v Egypte sa používali napríklad aj rôzne také akože prostriedky, ako tak alkohol, však to sú prví variči piva, hej, dá sa tak povedať. A potom trošku aj fetovali ten lotos a tieto veci, hej. No ale napríklad sa nehovorí o tých kontaktoch, že asi tu boli silné kontakty aj s tou Južnou Amerikou, pretože u niektorých sa našiel akože v tých telesných schránkach, čo boli objavené, napríklad kokain, akože koka, no nie kokain, kokain je už produkt dnešnej doby, ale tá koka, hej, čiže zrejme fungoval obchod aj s Južnou Amerikou a veľa tomu svedčí tých stôp, no. Čo to je za listok hore, čo má? Není to ako mariška, alebo je to lotos, alebo čo to hore nad hlavou? No, tak vidíme, no. Hej, podobný. Sú aj podobné rastliny, nemusí to byť akurát to, no tu je tiež pekný taký obelisky. Toto takéto používali na spôsob slnečných chrámov, hej. Takéto obelisky dokázali koncentrovať energiu. To je podobne ako dakedy používali v tej dobe kamennej, povedzme v tom Stonehenge a Obury, Glastonbury, Salisbury a tade, kde majú tie kamenné kruhy. Alebo v tom francúzskom Karnaku, tam je tiež Karnak, tak tam sú vlastne také kamenné kruhy. Alebo také stĺporadia. No a transfer energie, dalo sa pracovať s akustikou, prenosom signálov, pretože keď je to napríklad z kvarcitu, že to je taký ako s vysokým obsahom kremeňa materiál, tak je to dobré dioelektrikum. Pod ňou, keď sa dačo podloží na deň, alebo čo ja viem čo, tak vznikne nejaký prechod a čosi ako dioda, tranzistor. A vlastne oni nejakým spôsobom takto komunikovali na diaľku pomocou tých všelakých menhírov, dolmenov a podobných. No ale aj tie obelisky ako kľudne možno mohli takouto cestou používať.
sme neboli v tejto časti tiež. No. Peťa tu je. Peťa, no, čiže je to pekné. Je to obrovské, pekné, paráda. Ideme ešte až dozadu pozrieť? Vládzeš? Ja, hej, ja prejdem. Hej, dobre. No. Je to obrovský. Je to obrovský komplex. No. Je to obrovský komplex. No. Tu sú pekné zobrazenia. Tu sú napríklad také zobrazenia, že čo si kdo si určitým spôsobom lisuje, čiže tiež taká technológia, čiže kľudne tu niečo lisovali, niečo stláčali, niečo mleli, hej, čiže vidíme, že takéto zobrazenie tu je. Čiže také zariadenie. Podobne aj vrtali určitým podobným spôsobom. To je nejaký lev. A teraz uvidíme, dokiaľ vydrží baterka. No. Tieto zaujímavé tvarovania. Tiež na rastlinný spôsob. Napríklad toto vidíte, tu je časť, trčí tvrdý materiál, hej, čiže do tohto vysekať, to je už problém, hej, to. A ešte to urobiť veľmi kvalitne, to je dosť problém. Ja aj toto sa mi otočilo teraz, počkať. Ako myslíš? Počkaj. A čo sa pretáča naživo? Dobre. Čiže to je veľký problém, takéto časy do žuly už pekne vytesať. Mi to pretočilo, takže nezistil som, kedy mi to pretočilo. Takže som vám možno hovoril o niečom trošku inom, ako čo som ukazoval. Lebo som ukazoval nie dobre. To pretočilo. Takže. Vidím, no. Ukázal by som vám viacej, ale už sa bojím, že o chvíľku mi dojde baterka, takže budem to musieť asi cvaknúť. Takže ešte nejaké 2-3 minútky, čo si potočím a potom to už tu cvaknem, hej. Ďalšia krásna taká hala. Tak toto boli chrámy, hej. Toto neboli technologické budovy, aj keď vedeli, ako tu meditovať, vedeli, ako tu vybudiť sa do iného stavu. No ale to skôr z tých starších dynastiách, napríklad v tej Sakáre, čiže tam mali chrámy, kde mali naplnené nádoby vodou s rôznymi rozmermi a vlastne podľa tých rozmerov to naladili tak, že to vydávalo zvuk vlastne na určitú frekvenciu a to bolo vlastne také hudobno-akustické liečenie. Tak. Bola nejaká výzdoba aj stropná, ale to by potrebovalo rekonštrukciu, aj nejaké hviezdičky tam boli zobrazené, ale to už by to chcelo trošku na tom zapracovať a zreštaurovať nejaké veci, pretože tiež to bolo pekne vyzdobené. Farebne. Oni žiarili farbami tieto chrámy kedysi.
Tak ako naše budovy, keď sú nové, no tu tie farby vydržia dlhšie, tu toľko neprší. No. Takže zatiaľ asi budem končiť, lebo už by mi asi došla baterka. Takže ďakujem vám za pozornosť. Toľko z Karnaku. Čiže Karnak, Luxor, Theby, to tam je pohromade. Kúsok ďalej, tamto vzadu, keď sa pozriete cez to okno, tak tam je údolie Kráľovien, chrám Hatshepsut, kde sa presunieme, a za tým je údolie kráľov, čiže faraónov, kde sú tiež hrobky. Takže toľko, Palo Smutný z Egypta. Zdieľajte, poprosím o zdieľanie a prípadne komentáre. Čo kto viete, čo vás zaujíma, tak ďakujem.